zabudla jsem vám na tento obraz. Vám? Proč tebe, týkaj mi, veď jsem tvoja mama. Nie, moja mama zomrela. Nie, zlatičko nezomrela, ja som tu. Žijem, vidíš? Ďakujem. Ten je krásny. Ozaj? Je to najkrajší obrázok, aký som kedy videla. Je to koník. Mňa koníky vždy rozveselia. Aby vám nebolo smutno kvôli tomu bábetku. Ja vôbec nie som smutná. Ja som veľmi, veľmi šťastná. A ty si ozaj moja mamička? A kde si bola celý čas? Ja som ako Pipi dlhá pančucha. Poznáš tú rozprávku? A ja som ako ona. Naozaj? No tak potom určite vieš, že keď sa Pipi pomýli, tak svoju chybu napraví. No ja som sa pomýlila. Ale sľubujem, že už ťa nikdy neopustím. Budem stále s tebou. A vynahradím ti všetko, čo sme zmeškali. A ty máš ozaj rada koníky? Nože, či? Vieš o tom, že ja som dokonca aj pracovala v stajniach? Ozaj? A aké to bolo? Super. A za odmenu som mohla na jednom koníkovi aj jazdiť. A ja chcem. Ako sa volá ten koník?